Tak pekne vás vítam pri dnešnom videu. Tak na farme Etelka začína krásny nový deň. Pozrite sa na to slniečko. Z pohľadu vás, divákov, aj keď je nedeľa, začína nový týždeň, lebo to video sledujete vlastne vždy od tej nedele do soboty. A ja začínam, aj keď je nedeľa, na farme sa robí stále. Ako počujete, Dráčko už maká. Strecha sa začína rysovať. Takže Dráčko sa dneska bude venovať streche a ja pôjdem čistiť lan. Idem si rýchle poopatrovať a miznem do cifera. No a kým som sa aj vyšuchtal, kým som opatril a nakrmil, napojil, tak Dráčkovi tu už pribudli 4 krokvy. Už má celkovo 5 a 6 mu tam trčí. Tak sa teším. V zásade by som mohol povedať, že Dráčko ide ako drak. Takže jedna polovička už je zakrokvovaná. Tak, viete, ako sa cíti môj lan. Tak ja si tam hore pracujem, hej, na mojom pracovisku. Spokojnúčky, že mi to dobre ide a kúkajte, čo sa mi podarilo. No, tak to by to vyteklo na zem. Nevadí, dáme do vreca rovno. Lebo už sa mi plní ten výbek, ale hlavne plachta sa mi odhrnula. Taký je život. A mám pojičané sluchátka, takže môžem kúkať telku, takže mi čas dobre ubieha. Tak, toto je materiálek na krmenie. To preženem šrotovníkom. A toto, čo som pozametal, šupnem k tomu. Tak ďalší big bag je vyčistený, je 10 hodín už preč, môžeme aj ísť domov. Čaute, vidíme sa zajtra. Slnečko svieti, odmek dorazil, všetky hovná sa roztopili, tak čo ide farmárik robiť? Ideme pucovať, konečne sa dá. Je to tekuté, ideme na to. A jedem!
možno ste si všimli, že balíky neprerežem nožikom, hej, a neodbalím sieťku tak, lebo ten môj balič má taký zlozvyk, podľa mňa je to zlozvyk, podľa mňa, ja by som si to robil inak, aby som ich mohol rezať, ale on balí balík za jazdy s traktorom ešte. Ešte traktor nestojí, on už balí a vlastne on mi to tam zamotá jak špirálku donútra do balíka tú sieťku. Takže ja vždy ju musím odmotať, lebo keď ju aj prerežem, nevyťahnem všetko, mi tam zostáva sieťka. Takže preto to robím. Tak môžete mi, čo máte skúsenosti, vy čo balíte, lisujete, dať do správy vedieť, že či to aj vy tak robíte, alebo či on je v tom atypický, môj balič osobný, alebo je to jedno svojím spôsobom, hej, len teda nemôžem tú sieťku prerezať jednoduchým spôsobom a dať dole, musím sa tu točiť jak taký kolotoč. Tak toto som nechcel. Toto som ja nechcel. No všimnite si tohto dezerta ponika, ten ma už tak nasiera, ten vždy utečie od koní. Čiže mu spravíme ohrádku a odchytím ho a bude zavretý pri Matesovi, lebo fakt mi s tým leze na nervy. Vyžiera husiam krmivo, rozbíja volieru, lebo sa dobíja za šrotom, robí len neplechu. Takže pôjde do kravskej ohrady. Koňo, hrocho, slono. Dobrú chuť. Nebude ti tu robiť neporiadok, poník. Tento náš poník tu robí len neporiadok. Tak, pastička pre neporiadneho koníka je pripravená. Tuto mu bude dobre pri Matesovi, tu mu nechám otvorené dvere. Tu má dobrodku a už len ho tu vymáknuť. No ako vidíte, pastička zafungovala len tak troška, pretože mladý pánko to podliezol a prelezol k Matesovi, takže musím ho nejak dostať naspäť a radšej izolovať, nech si neublížia. Však Pinďulín malý. Oňo.
rozmrazenie blata a terénu spôsobilo, že je čas upratovať si, lebo ja už mám pocit, že už sa blíži jar. No a ja tu mám napríklad toto staré seno, ktoré som musel vyhodiť, lebo možno si pamätáte, na konci roka som balil raz zmoknuté seno a potom, keď som to počase otvoril, tie balíky, tak boli zatuchnuté smradlavé, tak som si povedal, nebudem to krmiť, nebudem to dávať zvieratám, takže idú na hnoj. A teraz, keď čistím vlastne hnoj rozmrznutý, tak vlastne tu na to naukladám a prisypem to hnojom, nech si to pekne v priebehu roka zotlie a zhnie a šup s tým znova na lúku. Tak, a toto je základ pre budúce tekvicovisko, sem sa ešte vrátime. Tento rok idem opäť do tekvic, keďže sa mi v zásade všetky veľké tekvice podarilo predať. No vonku sa zotmelo, ja som sa presunul dnu, mliečko rozvezené, všetko v poriadku, iba že čo ma tu najviac trápi, a Josephine mi pri tom pomáha, však Josephine, tak je tečúca pračka. Takže idem sa na to kúknúť, že či náhodou na to neprídem. No, vyzerá to, že som na to prišiel. Keď mi to momentálne netečie, tak necháme oprať a ráno uvidíme, či som to opravil poriadne. Tak som rád. Tak to bol teda náročný týždeň toto, pretože síce nič vážne som neurobil, pretože chvíľku to, chvíľku hento, chvíľku tamto a hlavne 4 dní som vlastne čistil lan z tohto týždňa, pretože som slúbil Milanovi, že zmiznem s tým lanom už, aby si mohol robiť svoj mak a tieto ďalšie veci. Takže dneska je ten posledný deň, kedy idem čistiť mak, tak mi držte palce. Vidíme sa zase o týždeň a mám na vás malú prosbičku na záver. A venujem sa vlastne lanu celý týždeň a ešte na záver vám ukážem, ako dopadli nálepky. Ale ja som už niektoré objednávky vybavil. Ibaže určite viem, že sa mi stratila jedna objednávka od jednej pani, strašne sa jej omluvám. Objednala si poštou, ale ja nedokážem už dohľadať tú adresu, tak bola taká zlatá, viem, že to bola divačka z YouTube. Keby sa mi ešte raz ozvala, nehnevajte sa. No, tak poďte sa pozrieť so mňou, aké nálepky mi urobila reklamná agentúra. Takže takúto mám peknú nálepku na víko. A takúto nálepku mám na bok. Však pozrime sa. Pozrime sa na to. Standa je, že sa mi to orosuje, lebo som to vlastne zobral zvonka dnu. Tak. Tadadá. Takže by sme pripravení. Takže ak si prajete lan pre vás, pre vaše zvieratá alebo pre vtáčiky, nech sa páči, píšte, aby ste vedeli. Toto je 2-kilové balenie, stojí 7 € a pol-kilové stojí 2 €. Takže sa na vás tešíme. A čo je pre vás dôležité vedieť, že ste tu, pretože moji diváci na mojom YouTube kanále sú tu spomenutí tiež. Tak, majte sa pekne. Vidíme sa opäť o týždeň a verím, že čo sa týka lanu, tak budeme už len predávať a baliť. No to balenie mi ešte chvíľu potrvá. Tak dovidenia priatelia, vidíme sa o týždeň.